Takéto chutné čerešne som dostal od klienta, lebo som mu ušetril 50 € na jeho PZP. Poďme sa aj my pozrieť na to, ako si viete vytvoriť cenovú mapu vašho PZP na fintip.sk. Takže poďme na to. Prvým krokom je pozrieť sa na stránku fintip.sk. Rýchle kalkulačky, rýchle online poistenia. Nájdeme tu kalkulačku PZP, havarijného poistenia, cestovného poistenia alebo poistenie nehnuteľnosti. A postupne si prejdeme každú z týchto kalkulačiek. Pred minulý video sme sa pozreli na cestovné poistenie, ako môžete ušetriť 150 € na cestovnom poistení oproti cestovnej kancelárii. A dneska sa pozrieme na PZP. Takže ideme kalkulačka PZP, máme tu údaje o aute, stačí len zadať ešpezetku, dopíše vám to údaje. Ešte sme dopisovali počet najazdených kilometrov, či je auto na leasing alebo nie, rodné číslo klienta, miesto prihlásenia auta. V prípade, že máte aj niekde inde nejakú zmluvu, či už v niektorej poisťovne, tak to tam viete vlastne zadať. V prípade, či ste ZTP alebo nie, takže dáme pokračovať a urobí nám cenovú mapu. Práve vytvára cenovú mapu poistenia. Áno, ešte čakáme, ešte to nie je celé. Tak, už je to celé. A vidíme najlacnejšie poistenie 108,30. Predtým mi posielal klient cenu okolo 160 € v jeho výmere na ďalší rok. Takže ak nebudete vedieť toto vyklikať, tak kľudne vám môžete poslať takýto váš výmer a vieme vám to urobiť takúto cenovú mapu. Ak by ste rozmýšľali nad nejakými prípoisteniami, či už sklo, živel, alebo stret so zverou, alebo krádež odcudzenie, viete to doplniť do tejto kalkulačky. Čo ďalej? Dáme ďalej. Vypíšeme základné údaje, e-mail, farbu vozidla, meno, adresu, telefónne číslo, dáme pokračovať a porovnávač nám vygeneruje zmluvu, ktorú dostanete do svojho mailu. Také jednoduché je vytvoriť si cenovú mapu PZP. Ak vám prišiel výmer na vaše PZP, neváhajte, urobte si takúto cenovú mapu. Ešte vám ukážem, je tu možnosť vytvoriť si výpoveď zmluvy. Dodajte tam údaje z vášho výmeru poistenia, ktorý vám prišiel a výpoveď vám stránka vygeneruje. Vy si už len vytlačíte, podpíšete, buď môžete nám poslať a my ju vlastne nahráme do systému poisťovne, alebo ju pošlete do poisťovne osobne. Sledujte fintip.sk, ak chcete mať svoje financie v poriadku.